Dvaja anjeli, zahalení do otrhaných plášťov chudobných pútnikov, kráčali po prašnej ceste, kým ich nezastihla noc. Svetlá veľkého domu dolu pod kopcom im sľubovali teplo a úkryt. Zaklopali. Dvere sa otvorili len na úzku škáru. Bohatý pán domu si ich premeral pohľadom plným pohŕdania. Nemáme miesto pre takých ako ste vy, predsedil pomedzi zuby. Prosíme len o kúsok podlahy, kde by sme mohli prečkať noc. Blíži sa búrka. Ozval sa starší z pútnikov tichým, pokorným hlasom. Po krátkom váhaní ich predsa len pustil dnu. Pivnica bude pre vás dosť dobrá, rozhodol pán domu chladne. Aspoň na vás nebude pršať, povedal posmešne a uškrnul sa. Keď si ľahli na tvrdú podlahu, aby sa uložili na spánok, starší anjel si všimol prasklinu v stene. Bez slova sa postavil a dieru starostlivo zapchal. Mladší anjel si to všimol a nechápavo povedal: Prečo to robíš? Zaprotestoval. Veď si zaslúžia, aby im táto zatuchnutá pivnica spadla. Nevidel totiž, ako starší anjel niečo ukryl pod svoj plášť. Starší sa len mierne usmial a vrátil sa ku svojmu slamenému lôžku. Veci nie sú vždy také, aké sa môžu zdať, odpovedal pokojne a ľahol si. Na ďalší deň skoro ráno vstali a pobrali sa ďalej. Po obede dorazili k malému, skromnému domčeku na okraji dediny. Sedliak s unavenou tvárou a jeho žena s láskavými očami ich privítali bez zaváhania. Drahí pútnici, máme síce málo, povedala žena skromne, ale radi sa s vami podelíme. Na stôl položili posledný kúsok chleba, misku mlieka a trocha medu. Určite ste z cesty unavení, tak ostaňte u nás prenocovať. Oddychnete si pod našou strechou, navrhol sedliak. Teplo ľudskej dobroty naplnilo izbu viac než oheň v kozube. Sedliak s manželkou im ponúkli vlastnú izbu, aby si odýchli a sami išli spať na tvrdú kanapu do kuchyne. Keď ráno pútnici vstali, domom sa niesol plač. Sedliak kľačal pri mŕtvej krave, ich jedinom zdroji obživy. Žena mu držala ruku, no slzy jej stekali po tvári. Beznádej sa zračila v ich tvárach. Mladší anjel sa prudko otočil k staršiemu, odtiahol ho bokom a tvrdo pomedzi zuby mu povedal: Ako si to mohol dopustiť? Ten prvý muž mal všetko a ty si ho ešte ochránil. Títo ľudia nemali nič. Podelili sa s nami o nocľah, boli k nám milí. A ty si dopustil, aby prišli o svoju kravu, jediný zdroj ich obživy. Teraz nemajú ani to málo. Starší anjel sa na ňo pozrel s hlbokým pokojom, no bez hnevu. Veci nie sú vždy také, ako sa zdajú, povedal pokojne. Potom dodal: Dovoľ, nech ti to vysvetlím. V pivnici boháča, v diere, ktorú som upchal, bolo ukryté zlato. Boháč o ňom nevedel, lebo tam nikdy nechodil. Vedel som, že keby ho našiel, nikdy by ho nevyužil pre dobro iných. Preto som ho vzal so sebou. Keď sme však spali v sedliakovej izbe, v noci prišiel anjel smrti, aby si vzal sedliaka. Ponúkol som mu kravu namiesto neho. Mladší anjel ostal ako nemý. S úžasom hľadel na staršieho anjela.
Ich dobrota nebude zabudnutá, pokračoval láskavo starší anjel. Pod posteľou, ktorú nám ponúkli ako nocľah, nájdu zlato. Bude to 100-násobná náhrada za ich kravu a zároveň odmena, že boli pohostinní k neznámym pútnikom. Pamätaj si, veci nie sú vždy také, aké sa môžu zdať. Preto je dobré si dopriať čas, kým niekoho odsúdiš. Odpovede totiž neprichádzajú okamžite a pravda často vyjde na povrch neskôr.